V tomto cvičení natiahneme rotátory bedra, čiže dáme sa do takéhoto šikmého sedu. 90 stupňov predné koleno, zadné koleno takisto. To predné koleno chcem, aby mi smerovalo presne dopredu. Som vytiahnutý za hlavou a opretý o ruku na úrovni bedra. Čiže nie moc vpredu, ani nie vzadu. Hej? Ale keby som takto vytiahol čiaru, tak na úrovni bedra mám položenú ruku. Keby som mal problémy s mobilitou, tak sa to ukáže tak, že ten hrudník bude tuto padnutý. Hej? My tu chceme byť pekne vystretí. Čiže ak sa nám toto deje, že sme tu takto padnutí a pokrčení, zoberiem si nejakú podložku a dám si ju pod zadok. Hej? Tak. Teraz sa vystrem, vytiahnem za hlavou a idem. Môžem si voľnú ruku položiť na hrudník a idem do predklonu, ale pekne s rovným chrbátom, čiže ten predklon není cez chrbát, hej, tu, ale ide z bedier, čiže idem do predklonu, navážim sa na to predné koleno, cítim, že som navážený a otláčam sa naspäť. Predklon a naspäť, natiahnutie budem cítiť na zadku na tomto prednom. A takto môžem dať pekne 10 opakovaní. Keď sa odtláčam, respektíve keď idem naspäť, tak celý čas tlačím koleno do podložky. Hej? Čiže tu mám na ňom váhu, prirodzene, tlačím do kolena, ale celý čas tlačím do kolena, aj keď idem naspäť. Čiže ho nechcem takto dvíhať, keď idem naspäť, ale celý čas aktívne tlačím do podložky.